19. mája začína Svetové zdravotnícke zhromaždenie, na ktorom chce globalistická WHO schváliť finálne znenie tzv. Celosvetovej novej pandemickej zmluvy. Tej pandemickej zmluvy, proti ktorej v rámci Hnutia Republika a vlastne všetkých vlasteneckých síl tak vytrvalo bojujeme. Tej pandemickej zmluvy, ktorá chce štandardizovať všetky tie neprávosti a krivdy, ktoré sa diali počas covidového obdobia. Pamätáte si, čo sa dialo počas doby toho koronateroru? Ako ľudí zatvárali doma, ako ich nútili do akceptácie očkovania, ako ich povinne nútili nosiť nezmyselné respirátory, dokonca na uliciach, v lese, na cyklistických chodníkoch, ako nás policajti prenasledovali, rozdávali pokuty. Toto má byť pod pandemickou zmluvou nový štandard v prípade akejkoľvek epidémie, ktorú oni jednoducho určia ako nebezpečnú. Čo môže byť ponovom vďaka ich zmenám aj epidémia chrípky. Čiže za necelý mesiac bude vo WHO o tejto novej pandemickej zmluve hlasovať aj zástupca Slovenskej republiky. My však bohužiaľ do dnešného dňa nevieme, ako tento zástupca bude hlasovať, pretože vláda prijala nejaké stanovisko, ale prijala ho celkom prekvapivo v utajenom režime. Je úplne nepochopiteľné, že vláda prijala stanovisko k tejto pandemickej zmluve v utajenom režime. My vôbec nevieme, čo sa v ňom nachádza a odmietli ho občanom Slovenskej republiky zverejniť. Pričom minister zdravotníctva Šaško sa vyjadril, že vlastne ani nevie, prečo to bolo v utajenom režime prijaté. My teda netušíme, ako sa vláda stavia k dokumentu, ktorý môže milióny obyvateľov Slovenskej republiky pripraviť o ich práva a slobody. Toto nie je žiadna sranda a vláda by to jednoznačne mala zverejniť. Preto v Hnutí Republika konáme. Preto sme podali na Ministerstvo zdravotníctva infožiadosť, kde žiadame, aby zverejnili tieto utajované stanoviská. Ale týmto aj verejne odtiaľto žiadame vládu Slovenskej republiky, aby tieto stanoviská zverejnila všetkým občanom, aby ich neutajovala pred ľuďmi, pretože ľudia majú právo vedieť, ako bude zástupca vlády Slovenskej republiky o takto zásadnej, dokonca celosvetovej pandemickej zmluve v zahraničí hlasovať. Keď už vláda nemá odvahu navrhnúť vystúpenie Slovenska sa globalistickej farmaceutickej organizácie WHO, tak ako to urobili Spojené štáty americké s Donaldom Trumpom, tak ako to urobila Argentína, alebo tak ako to robia naši poľskí partneri v Poľsku, tak nech aspoň vláda garantuje, že bude hlasovať proti tejto novej celosvetovej pandemickej zmluve a garantuje občanom, že nič z tejto zmluvy sa na Slovensku nikdy uplatňovať nebude.